Každá idea potrebuje dobrý plán. Mediálny plán. Napríklad v roku 2012 sme zrealizovali 367 kampaní na viac ako 400 weboch, čo spolu predstavovalo viac ako 1,7 miliardy reklamných impresií. Od vzniku Core4 sa teda celkové číslo impresií mohlo vyšplhať až na neuveriteľných... asi sa sem nevojde. Dosiahnuť takéto čísla si však vyžaduje aj monitoring a analýzy. Preto sa kamarátime s TNS Slovakia a Social Bakers, vďaka čomu to celé robíme aj efektívne, nielen efektne. To si vyžaduje know-how, ktorému málo kto rozumie. Plánovanie, obchodné modely, optimalizačné metódy a hlavne poznanie desiatok sci-fi nástrojov. Ako najväčšia online mediálna agentúra na Slovensku sme členmi IAB Slovakia a ADMA, čo sú asociácie, kde okrem pojedania chlebíčkov spoločne vytvárame pravidlá, ako to má celé na Slovensku fungovať. Ozvite sa, aj pre vás máme plán.